V nedeľu 24. mája sa v spoločenskej sále obecného úradu v našej obci konal už 19. ročník kultúrneho podujatia Slová a tóny, venovaný pamiatke zakladateľa tohto podujatia, ktorým je Milan Vinco Částa. V tomto roku boli Slová a tóny na tému prelínanie. Podujatie organizuje nezisková organizácia Čakanka z Nitry v spolupráci s obcov Močenok a základnou umeleckou školou Jozefa Rosínskeho v Nitre. Je to 19. ročník podujatia, ktoré je na tému prelínanie. A počas tohto podujatia bude prebiehať vyhodnotenie literárnej ceny Čakanky, 16. ročník, kde vlastne máme 3 oblasti tvorby, najmladších autorov, mladých autorov a dospelých autorov. A vlastne pozývame ich sem pri tejto príležitosti na odozdanie cien. Tento program pripravujeme vo veľmi príjemnej spolupráci s obcom Močenok, s pánom starostom, doktorom Urbánikom, ktorý bol také láskavý a prevzal si záštitu nad našim podujatím, a s základnou umeleckou školou Jozefa Rosínskeho v Nitre. Po krátkom hudobnom vstupe na úvod nasledovalo vyhodnotenie súťaže o literárnu cenu Čakanky. Porota hodnotila množstvo prihlásených prác z oblasti poézie a prózy v rôznych vekových kategóriách a v tomto roku ich bolo mnoho aj od českých autorov. Slovenskí autori sa so svojimi dielami prihlásili do súťaže zo všetkých kútov republiky. Literárna súťaž vznikla pred vlastne 16 rokmi v roku 2010 a spočiatku sme mali vlastne menší počet autorov, väčšinou to boli etablovaní autori z Nitry a okolia, ale postupne sa do súťaže vlastne prihlasovali autori aj zo vzdialenejších oblastí a nakoniec sa súťaž stala vlastne celoslovenskou, dokonca aj mali sme presahy do zahraničia, písali nám aj slovenskí autori napríklad zo Spojených štátov amerických. Tohto roku alebo v minulom roku sme mali dokonca autorku Slovenku z Paríža. Čo sa týka tej úrovne prác, vždy je tá úroveň prác je rôzna. No, sú deti, najmä tie, ktoré sú zo zušiek alebo ktoré sú vedené v nejakých krúžkoch, tak tam vidieť tú prácu so slovom, ale potom sú aj práce veľmi spontánne, veľmi také ľudské oddeť. To viete, že to je vlastne že to je ich zážitok, že oni to prežívali, že to vlastne precítili. Každým rokom sa nám zvyšuje počet a tento rok naozaj bol pre nás veľkým prekvapením, pretože napríklad v oblasti poézie dospelých sme mali 50-50, polovicu autorov z Čech a polovicu autorov zo Slovenska. A čo sa týka akože či próza alebo poézia, prevláda viacej poézia. Totiž poézia vždy reaguje na udalosti ako doby a poézia má tú výhodu, že v tej poetickej skratke málo slovami dokáže veľa povedať a veľmi rýchlo vlastne ako reagovať. No a vždy si vyberieme nejaký aspekt trochu iný a keďže ten svet je teraz taký búrlivý a rozbúrený, tak sme hľadali viacej takú prózu, aj poéziu, ktorá skôr akože pohľadí tú dušu, hovorí o láske, o priateľstve, lebo viete, písať len o tých ťažkých veciach, a najmä mladí ľudia, mnohí píšu aj veľmi ťažké depresívne básne, že sa bojíte, že či ten človek vlastne nemá nejaké temné myšlienky, keď takú ťažkú poéziu píše. No a čo sa týka prózy, deti viac menej také krátke príbehy zo života, potom niektorí píšu vlastne, aj dospelí má tá ich próza autobiografický charakter a niektorí píšu vyslovene príbehy. Porota udelila spolu 24 cien vo všetkých kategóriách a žánroch. Po ich odovzdaní si už prítomní užili ďalší program, čítanie textov a básni od rôznych autorov, samozrejme aj od Milana Vinca Částu, ktorý bol okrem iného aj autorom poézie. Literárne vstupy sa striedali s tými hudobnými a spoločne vytvorili príjemnú sviatočnú atmosféru. Thank you.
slova a tóny, venovaného Milanovi Jencovi Částovi, básnikovi, zakladateľovi neziskovej organizácie Čakanka a vydavateľstva Čakanka, športových podujatí Disco Kilometer a Zobovský silvestrovský beh profesora Ladislava Korčeka, ako i zakladateľa literárnej súťaže o literárnu cenu Čakanky a tohto kultúrneho podujatia Slova a tóny. Na počiatku bolo slovo. Na počiatku je vždy slovo. Základný stavebný materiál jazyka, univerzálna komunikačná jednotka. Tak ako murár nepostaví dom bez stehiel, tak človek nevytvorí jazykový prejav bez slov a básnik nenapíše svoju báseň. Slovo nie je len nejaká abstrakcia, má svojou obsahovú a formálnu stránku. Pomenúva všetky javy našej viac či menej viditeľnej skutočnosti a zároveň je nástrojom pôsobenia. Každé napísané alebo vypovedané slovo má svoju moc, skrytú silu. Môže pôsobiť pozitívne aj negatívne. O tom nás presvedčajú nielen dejiny ľudstva, ale tiež mnohé literárne pamiatky. Už v starom zákone v Genesis, prvej knihe Mojžišovej, sa hovorí, že Boh tvorí slovo. A človek môže tvoriť slovom? Človek je tvorca od dávnych vekov. Tvorí, vytvára a pretvára, či si to uvedomuje alebo nie. Je to ľudská schopnosť a dar zároveň. Je dobre počuť celý národ slovenský. Vypočuj slovo od Boha ti zoslané, slovo, čo hladné ľudské duše nakrmí, slovo, čo aj srdce tvoje posilní, slovo, čo Boha pozná, ťa pripraví. Tak ako radosť nezasytne bez svetla, by ako celý Boží svet ňom uzrelo. Vo všetku nie je krásne a nezreteľné. Tak ani duša, žiadna duša bez písmen, vedomia nemá o tom Božom zákone. Zákone knižnom, o zákone duchovnom, zákone, cez ten Boží kraj sa zjavuje. Milan Rufus sa často vo svojej tvorbe zamýšľa nad používaním slova. Záľubné hody slova. Na bujnej pastve slov si moje tiché slovo konalo svoju malú mravnú púť. Čo tých slov bolo? Čo ich tam len bolo? Aj kravičku od nich mohlo zbuť. Ibaže tak ma učila mi mama. Krávku v poli nám obozretný pas. Kto príliš má, ten potom nevie, čo má.
Čas poslednej túžby na krídlach vznik, močiaci obraz míň, rozcuchaných konárov, uplakané brezy, skoro jeseňou opustený krík, roztrčených trnov. Čas unavene zaplakal medzi krížmi, z veteránskej mužky z mŕtvy. Neznáme rozkolísané skúšky uniesli mrazil večer. V slovkách dozreje rozsvietený ornament nádeje. Čas uloží do našich očí vrásky, hladivej pokory, pri prameň slz ubolanej duši srdce otvorí. Babinka prechádza po zhnednutej lúči. Boskami vlasov, pohľadená za sklom, zotiera rosané dýchnutie s tebou, priateľ čas.